dobe sa každý z nás snaží urobiť aspoň niečo, aby sa pripravil na energetickú krízu. S našimi panelmi Unispo môžete tento krok urobiť aj vy. A okrem toho si urobíte radosť nového dizajnu. Materiál produktu je expandovaný polystyrén s vysokou hustotou. Povrch je patentovaná omietka z akrylátu. Dekor a prevedenie si u nás nájde každý. V dispozícii je mramor, tehla, kameň, drevo a mnoho ďalších. Produkty sa predávajú v dvoch rozmeroch 120x50 a 200x50 a v troch hrúbkach 3, 10 a 15 cm. Z teórie poďme teda k praxi. Poďte sa spolu s nami pozrieť na realizáciu tohto múru. V prvom kroku je dôležitý úvodný rad obkladanej plochy dať do vodováhy. Fixujeme spodnú hranu panela. V našom prípade sme použili fixačné body. Ich odstránenie odporúčame až po úplnom zasnutí lepidla. Lepiacu hmotu nanesieme na panel. Používame bežné lepidlá na lepenie polystyrénu. Pri nerovnostiach obkladanej plochy odporúčame do rohu panelu pridať väčšie množstvo lepidla. Na bočnú a vrchnú hranu panela aplikujeme silikón. Zabezpečíme tým kvalitnejšie prepojenie panelov. Pevnosť a aj konečné estetické prevedenie obloženej plochy zabezpečíme striedavým uložením panelov. Na požadovanú veľkosť a tvar sa materiál jednoducho upraví rezaním. Drážkový systém prepájania panelov zabezpečí spoj bez viditeľných špár. Zateplovacie panely Unispo sú jedinečný produkt. Ich jednoduchá montáž a dokonalý dizajn dokážu za krátky čas zmeniť akúkoľvek plochu a priestor.